Ľudia, vítajte u nového videa. Dneska si ideme zahrať Minecraft. Zahrajeme si také, kde je survival a také. Sa zapína. Tak môžete si ma dať za frienda. Volám sa RobustNev 59446. Vytvoriť nový svet. Počkaj, nastavím si ho. Len si chcem nastaviť ponechať inventár, lebo je to trochu hrozné, keď nemám veci. Napríklad predstavte si, máte najlepšie veci, hej, a zle zabije creeper. A že vy si toho nevšimnete. Tak radšej si toto nastavím. No a potom možno skúsim aj nejak vystrihať to videjko. A keď máte niečo na strihanie, na strihanie videí, tak mi to doporučte a napíšte do komentárov. No a že som chcel nejaká apka na strihanie. Tu kde som sa respawnul? To čo je? Prečo som vo vode? Čo? Keď nebudem rozprávať, tak to je upozornenie, že nebudem veľmi rozprávať, to je len do začiatku videa. Ovca. Ne, musíme zabiť. Keď vojde do vody, tak aspoň bude trošku asi ľahšie, keď bude pomalá. Yes. Aj jedlo mám. Ináč na počítači som našiel jednu takú Minecraft starú verziu zadarmo. No veľa starých verzií. Choďte na stránku Eaglercraft a tam si viete nastaviť akú verziu, ale nie tie najnovšie, len tie také staršie. Nechápem tomu, niekto asi vytvoril vpredom také verzie, že by si aj tí druhí vedeli zahrať. Kamaráti. Krumpač. Tu je hneď jaskyňa, vezmem si krafťák. Jau. Au, ja umriem. Dobre, neumriem. Tu idú dvaja naraz. Počkaj, pôjdem von. Jeden zomrel. Au, on ma hituje. Idem, za chvíľu umrie. Tiež môžem umrieť. Yes! Ja mám jak málo HPčok. Prasa. Ale musím byť opatrný. Uvarím si toto a už budem aspoň mať heal. Lebo mám nejaké jedlo. Len si naťažím kamene. 3 kamene sú na krumpač a 8 na pec. A 8 plus 3 rovná sa 11. Keď budete počuť niekedy z izby také zvuky, tak to len niečo robím v ústach. Neviem čo to je, ale niečo s hrdlom. To súvisí, aby som lepšie rozprával. Nie, mne sa zničil krump. Ale ja nemám jeden kameň. Jeden kameň mi treba.
Bro. Počkaj, tak si vykraftíme tam ten krump. A potom si naťažím ešte ten jeden kameň. Tak. Ináč, chcel som vám oznámiť, že sme s rodinou na Širave. No, v jednom takom termál hoteli. Zajtra ku mne príde akože na bazény kamarát. Meno vám povedať nemôžem, to by nechcel. To by som povedal. No dobre, pec, aj krafťak, aj základné veci máme, len nemám kde nájsť uhlie. A drevom sa mi to podpáľovať nechce. Nebudem sa skúšať zabíjať, ale skúsim nájsť nejaké uhlie. Len nebudem radšej ani si míňať behanie. A vezmem si tieto kvety, že by som si prefarbil posteľ. A podľa vás som dobrý youtuber? No neviem. Au. Ja už mám len jeden život. Ovca! Ale nie, to je tam malá, ne. Skúsim zabiť. No nič. To bolo zbytočné. Počkaj, nevidím jednu? Ne. Stačí mi len jedna. A mám na posteľ. Aspoň som zobral nejaké jedlo. A mám už malo aj hungru. Ja môžem umrieť. Dobre, tak to podpalím drevom. Je tu veľa stromov. Palivo a stup. Varené bravčové. Toto mäso dáva veľmi veľa hungru, čiže si ho hneď dám. Som v riskantnej situácii. Ale to nie je ešte jedno mi treba, ale nebudem si míňať. Upečiem si radšej toto. Mám si tu aj crafting. A podkopem sa tu. A získanem kameň na sekeru. Prasa. Yes! Jedlo. Yes! Priatelia, už je to lepšie. Už sa mi začínajú healovať. Už sa začínam healovať. Skúsim čo najmenej krát zomrieť. Keď sa stratím, tým a budem mať posteľ, tak skúsim nájsť cestu. Ale keď sa až úplne stratím, že keď nájdem mapu a neuvidím nič tak ďaleko, tak asi sa budem musieť respawnúť na tej posteli. A ešte keď som si nastavil, že budem mať ten inventár. Budem mať stále tie veci. Nepíšte mi do komentárov potom, že som noob. Tak ale ja som v tej staršej verzii, keď som to skúšal, tak som... Yes, ovca. No tak som si naťažil tak veľa železa, viac než stack, no a potom som zomrel v lave. Ja som bol tak nahnevaný, že až... No dobré. Počkaj, ešte si pec urobím. Či posteľ som chcel povedať, pardon. Ja som zle vykraftil. Ale to aspoň bude na bloky. Kamaráti, ideme ďalej. Dobre, už mám ďalšiu vlnu. Asi by som si prefarbil tú posteľ. Tu je koľko tých oviec tu,
ešte keď si toto zabijem, viem prefarbiť vlnu a urobiť si ďalšiu posteľ. A to video už mi natáčam 10 minút. Keď sa mi podarí to nejak zostrihať, že sa to podľa mňa bude dať nejak zostrihať. Tak to potom skúsim a nejaké veci stamať dám preč. Tie, kde som tak nerozprával, alebo som nevedel, čo mám povedať. Ale že tu nie je žiadne Nie! Creeper bol za mnou a ubral mi len polovicu z HP. To je dobré. Jaskyňa! Krava. Tu je krava. To si robíš srandu. Vážne? Joj. Prepáčte, ale moja mamka tu len niečo pozerá. Mami! Daj si sluchátka. Veľmi sa chcem prepáčiť za toto vyrušenie. Mami! Nie, teraz natáčam video. Kamaráti, prepáčte. Čo? Nie, natáčam hodinu, teraz len 10 minút. To aj mňa prekvapuje. Iní youtuberi, ako je Moon a tak oni hovoria, že už je to video dlhé 2 hodiny a keď ho zostrihaš, tak má len 10 minút. No tu nabíja si naša výprava končí, čiže prosím, dajte like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu, pri parte 2.